Na moskovské Červené námestie prichádzame v momente, keď sa tam striedajú stráže. Samozrejme, strážcov pevnosti treba ešte upraviť. Ešte predtým stretneme živého Lenina a komu sa nelení, môže si vystať rad a pozrieť si ho v mauzoleu. Nás však čaká chremeľ. Mestskú pevnosť si pozrieme znútra po dôkladnej kontrole. Ideme totiž na stretnutie s jedným z najsilnejších mužov sveta, Vladimírom Putinom. V strese však nie sme len my, ale aj premiér. Ako prvý sa vo dverách objaví hlava ruskej zahraničnej politiky, minister Lavrov. Neprejdú ani 2 minúty a v bývalej bašte sovietskej moci sa zjaví prezident Putin. To, o čom sa hovorilo za zatvorenými dverami, sa napokon dozvieme až v lietadle. O tom, že po roku 2019 by už nemal do Európy prúdiť plyn z Ruska cez Ukrajinu, vraj ešte nepadlo politické rozhodnutie. Isté je, že Rusi vybudujú plynovod po tureckej hranice. Premiér Fico, ktorému tamojšie vládne noviny venovali celú stranu, však loboval za širokorozchodnú aj za slovanistov KHL. Od ruského prezidenta napokon odchádza s darčekom, miniatúrou ruskej trojky. Slovenská republika a Ruská federácia svoje vlastné vzťahy nemajú dotežené žiadnymi komplikovanými otázkami. Horúca téma krízy na Ukrajine a sankcie rezonovala aj na stretnutí v štátnej dume s jej predsedom Sergejom Nariškinom, ale aj u predsedu vlády Ruskej federácie Medvedeva. Zrejme najviac, ale k tomu majú čo povedať diplomati. Ukrajina je náš sused, poznáme ju dobre. Záleží nám na tom, aby bola funkčným štátom a aj to sme dnes včera aj dnes veľmi jasne povedali, že je v životnom záujme Slovenska, aby Ukrajina bola funkčný demokratický štát. Ja som aj preto veľmi dôrazne sa vyslovil za podporu misie OBSE. Premiéra Fica po približne 14 miliónovej metropole Ruska, kde je asi najväčšou dopravnou tepnou metro, ktoré počas bežného pracovného dňa údajne prepraví viac ako 6 miliónov pasažierov denne, sprevádzal aj minister životného prostredia Peter Žiga a šéf rezortu školstva Juraj Draxler. Téma, ktorá bola dosť dôležitá pre nás v týchto rokovaniach, bola téma cyklotrónu, kde sme požiadali ruskú stranu, aby nám pomohli tento zložitý problém vyriešiť. Hovorilo sa o možnostiach spolupráce pri vyhoretom jadrovom palive, takže tých tém bolo naozaj veľmi veľa a myslím si, že je to veľmi dobrá platforma. S ruskými partnermi sme podpísali dohody o spolupráci v oblasti pôdohospodárstva, dopravy či vedy a výskumu, ale aj cestovného ruchu. O bonitných ruských klientov sa totiž bijú rovnako Česi, ako aj Maďari. Pretože ruská klientela je zaujímavá jednak tým, že nechápa veľa peňazí v krajine, ktorú navštíví, a jednak samozrejme početnosťou obyvateľov, ktorou Ruská federácia disponuje.